Ahojte ľudia, ja som Cian z kanálu JPEGLP a dnes si ukážeme, ako jungliť v Dote 2, alebo ako jungliť pre úplných idiotov. Veľa ľudí mi posielalo správy a e-maily, aby som urobil nejaký takýto tutoriál na to, ako jungliť. Tiež toto video dlžím mnohým z vás, ktorí sú sklamaní z toho, že netočím Dotu 2, pretože ju veľa nehrám naozaj. Už len s LOLkom mám aké také problémy, keď vidie nová rýchlovka, aby som dostihol. Ale povedzme si pravdu. Som proste dobrý. Dobre, to mi vypadla myšlienka. Tak začíname vždy s tangom, pozrite, ak ste Radiant, tak zožeríte tento strom, na ktorý som pred chvíľou klikal. Toto vám vytvorí takéto miesto, z ktoré budete pulovať creepov. Čo je to pulovanie? Creepovie sa spawnujú každú minútu a prvýkrát sa spawnujú na 0.30 sekunde. Takže na 30. sekunde sa spawnú a potom sa spawnú ešte raz na prvej minúte. A potom už postupne po jednej minúte, čiže na druhej, tretej, štvrtej a aj piatej. A tak toto ide. Do nekonečna. Tam sme zjedli jeden strom a ukážeme si prečo. Čas nám pekne tiká, máme ešte 40 sekúnd, takže o čom si povieme. Tento víkend vás čaká ešte jedno video. Ja viem, veľmi zaujímavé dve videá, hneď za 3 dni alebo za 2 dni. Uvidíte, dúfam, že sa vám bude páčiť, pretože ja som si na ňom dal veľmi záležať a hovorím vám, je to veľké. Je to strašne veľké a teším sa na to. Som zvedavý, ako sa vám to bude páčiť, ako na to zareagujete. Ale späť k Dote 2. S každým hrom sa džungli inak a niektorí z vás mi tu budete písať komenty: Cian, toto tak sa nemá džungliť, ty debilo. Ja viem, tak sa možno nemá džungliť, ale je to cesta, ktorú môžete využiť na každého hira, úplne na každého, s ktorým sa vám dá džungliť a bude to fungovať. Začneme tento camp, zautočíme na ktorého chcete, ktorý vám príde ako najvhodnejšia obeť. A aby som dokončil vetu a myšlienku, nebudete zaostávať v leveloch a farmu budete mať tiež celkom slušnú a k tomu budete ešte aj pomáhať svojim partnerom na lineách. Tým, že budete pulovať. Na Ursu som si kúpil aj Ring of Basilius, aby som si rýchlejšie postavil Vladimír. Vladimír Zofering, pretože ako všetci vieme, je to dobrý item. Ideme ďalej. A teraz ide tá hlavná časť. Je to pulovanie, dám si tango, aby som sa zregeneroval. Ako vidíte, hore je 1.13. Na 1.15 ich pulnete a prebehnete takto medzi tieto stromy a presne vtedy idú creepovia. Buď na 1.15 alebo na 1.45, je to úplne jedno. Ale musí to byť na 1.15 alebo 1.45. Takto ich pulnete. Creepovia vám teraz pomôžu zabíjať, áno. Ale vy teraz prebehnete ešte ďalej a pulnete týchto creepov hore. Takže dostanete ešte viacej XP. Dostanete menej goldov, pretože nemáte veľmi čas last hitovať, ale dostanete oveľa viac XP. Takže sa rozhodnite, čo chcete, či XP alebo last hity. Tu sa mi to celkom nevydarilo, prešli len dvaja creepovia, ale aj to stačí. Aj to stačí. A týmto, že pulujete, nepomáhate len sebe, že tam máte tých miliónov, pomáhate aj ľuďom na line, pretože automaticky nepušujú. Môžu viac last hitovať, pretože tí creepovia tam nie sú, čiže nepušujú. A opozitný tým nemá ako lasitovať, pretože nemá čo lasitovať, pretože creepovia vám pomáhajú v džungli. Prepačte, mám sucho v hrdle. Tam ešte jeden creep sa zastavil, ale to by som nestihol, mám malo HP. Tu sa rozhodujem a idete späť do prvého kempu a opakujete. Ak ste dire, nepotrebujete zjesť jeden strom. Začnite na malom kempe, ktorý je tento. Všetkých pobijete. Kúpil som si tango takisto ako na Ursu, pretože keby náhodou ma niekto genkol alebo tak, mám nejaký regen. To je Ligan, keby ste ne... Aj. A už viem, chytil som späť niť. Prebehnite sem a tento camp budete pulovať zase na 1.15 alebo 1.45. To je na vás, pretože čakám 1.15 a prebehnete. Jedno, či sa ten dolný camp respawne alebo nie, ide o to, aby ste tu boli na 1.15. Creepovia vám zase pomôžu zabiť týchto zloduchov, týchto zlosinov. Snažte sa získavať lásity, ak ste na tomto mieste, pretože naozaj nemusíte double pulovať, takže urobte všetko preto, aby ste mohli dostať ten druhý lásity, alebo vlastne všetky lásity. Prepáčte.
Juj, to bol budík. Asi sa mám zobudiť. Bože, to bol vtip, Cian. To bol vtip. No. Táto jungle path, alebo jungle route, funguje aj na Storm Spirita, s ktorým sa veľmi nemá jungliť. Kúpite si botlu, no a spamujete kvečko. Idete, potom sa napijete botly a zase idete pulovať. Je to strašne verzatilné, nie je to najlepšie, pretože so Storm Spiritom sa dá jungliť aj pomocou smoke screenu, pomocou smoke bomby a neviem, či je to... Je to lepšie určite, takisto ako s Ursusom sa dá jungliť inak. S mnohými čempiónmi, nie s mnohými hrdinami. Ale táto cesta je naozaj použiteľná na každého. A neskôr si uvedomíte, že vlastne vôbec nemusíte robiť to presne tak ako v tomto videu, ale že sú aj iné cesty lepšie, ale toto video vás k tomu navedie. Naučí vás pulovať, to je asi význam tohto videa. Okrem súťaže, ktorú spomeniem na konci videa, aby to získali, alebo aby sa o tom dozvedeli len tí, ktorí si to zaslúžia. Botlu odovzdáte kuriérovi, pošlete ho späť do bejzu. A vy zatiaľ idete, dáte si Ečko, ak si Storm Spirit. A idete zase na prvý kemp. A opakujete. A keď dokončíte prvý kemp, vráti sa vám botla, vy sa napijete, regenerujete manu, pulnete a idete dokola. Tu vám ukazujem enchantressku. Ak ste Enchantress, alebo Chen, alebo iný čempión, ktorý dokáže ovládať neutrálov, nemusíte vôbec chodiť na ten prvý maličký kemp. Rovno choďte na tento veľký. A nemusíte ani pulovať. Ste vlastne kráľom jungle. Ako vidíte, tu sa snažím lásitovať pomocou svojho vlka, ktorý mi umrel. Nevadí, použijem zase svoj spell, svoje dvojité Včko. Získam si priateľskosť a... alianciu tohto creepa a ideme znovu. Robíte toto dokola. Nevšimajte si, tu si dám Qčko si nedávajte, maxujte si dvojité Včko a Ečko. To je všetko, to je celé junglenie. Samozrejme, ak ste Nature's Prophet alebo nejaký iný hrdina, ktorý má skvelé a tajomné jungle liney, ktoré tu nie sú uvedené, nebojte sa, máte na to je ten internet, ale toto, po tomto videu by ste mali byť schopní jungliť, aspoň tak trošku. Tu vidíte presne ako čistím les. Nie je problém, s enchantresskou sa nemusíte vôbec snažiť. Tadám, gratulujem k dopozeraniu tohto videa o junglení z Doty 2. Máš možnosť vyhrať dvakrát Dotu 2. Pokiaľ nemáš samozrejme, počkaj, to nedáva veľký význam. Veď predsa, ak pozeráte video o Dote 2, mali by ste mať Dotu 2, nie? Ale koho to zaujíma? Čo musíte pre výhru robiť? Posnúť dole komentár, dať like a byť aj môj subscriber. Potom si vás možno vyberiem a vyhráte Dotu 2. Hru, v ktorej hráte s Rusmi a prehrávate s Rusmi. Takže šťastné dotovanie. To som ja, Cian, z kanálu TPGLP a toto bola Dota 2 a junglenie v Dote 2.